Rímava z produktového radu Slovenské novošľachtence, ročník 2021. Jedná sa naozaj veľmi kvalitné červené víno, čoho predpokladom je nielen kvalitná surovina, keďže táto Rímava pochádza zo Strekova, ale zároveň aj proces spracovania a následné vyzrievanie. Toto je ročník 2021, ten je naozaj mladunký, čo sa týka červených vín, ale už teraz vám dokáže ponúknuť nádherný aromatický profil, a to práve vďaka tomu, že na vyzrievanie používame nielen americké sudy, ktoré tomu vínu rýchlo dodajú jednotlivé krásne drevité tóny, ale aj francúzske sudy, ktoré predĺžujú vlastne tie tóny na dlhovekosť a tým pádom je veľmi vhodná aj do archívu. Zrecí potenciál minimálne 8 rokov. No ako som spomenul, už teraz je naozaj veľmi krásne ovocné, v chuti čučoriedky, drobné ovocie s takým smotanovým záverom. Čo sa týka chuťového aromatického profilu, tak práve táto Rímava ročníka 21 je momentálne najviac nazretá, naozaj veľmi expresívna a plná v chuti aj vôni. Čo sa týka jedla, tak veľmi vhodným sa mi javí srnčie ragu s malilinkým kúskom čokolády.